Toto je ochorenie, ktoré sa často diagnostikuje ľuďom na, ako keby na začiatku toho aktívneho života. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Dobrý deň, moje meno je Alena Stračieková, vypočúvate 24 podcast a ja sa veľmi teším, že ste si nás opäť raz naladili a že opäť raz vám budeme môcť predstaviť jedného z členov nášho newsroomu. Tento raz ním bude Janomečiarianko. Ahoj. Ahoj. A ja sa veľmi teším hlavne z toho, že ty si zvyknutý asi ako doma v tomto štúdiu, no, ale nikdy živote si nesedel. V som nesedel na tomto mieste, na tejto stoličke. Ale teším sa z toho, lebo nemusím, nemusel som sa na to pripravovať. Tak, tak by som to povedal. Len som prišiel a je to na tebe. O to viac sa teším, ale možno aj o to viac som v strese, pretože spovedať <laughs> hviezdu tvojho formátu, no som sa ma že čo z teba vydolujeme, že ako to celé dopadne, ale inak ako sa ty cítiš ako respondent, keď tebe kladú otázky? Dobre, dobre, lebo presne ako som hovoril, ja som tých rozhovorov v rámci televízie, rádia ja tak urobil tisíce. A vždy na ten rozhovor sa treba nejako pripraviť, nemôžeš prísť len tak s rukami vo vreckách, že ideme sa o niečom rozprávať. A toto je taká pohodička. Tu si mi len povedala dátum a čas, ja som prišiel som a hotovo vybavená. Buďme presní, ja som si s tebou dohodla dátum a čas a ešte si mi napísal, ale prosím ťa, pripomeň mi to ešte predtým, <laughs> pripomenula som aj, ako to našťastie je. Víš čo, tri a štvorky. Teda áno, tri a štvorky, no, dá 2,5. A no, vidíš, že na teba toto, toto práve teraz nemusím ja robiť, to je na tebe, ja sa z toho teším. Ja som zvedavá, <laughs> že teda čo všetko z toho, čo som na teba našla, je pravda, poďme postupne. Ty si z Trnavy a aktuálne žiješ blízko Trnavy? To stále platí? Nie, nie, blízko Bratislavy, most pri Bratislave. A vidíš, toto mi nejak ušlo. Ja som bola no. v tom, že blízko Trnavy. Dobrá. Takže most pri Bratislave... Tak ani do Trnavy to nie je ďaleko. Zase je to kúsok od Trnavy. Do Senca tam je hneď Trnava. Ako sa ti žije v moste pri Bratislave? Dobre, máme skvelých susedov, bývame na skvelej ulici. E, naozaj tam žijeme tak, takým komunitným spôsobom, že človek ide len tak ako po ulici a zrazuje žúrka, bez toho, aby ho na to niekto upozornil. Ja som maximálne spokojný. Čiže nevedíte ani dochádzanie do Jojky? Teraz ja by vám v tej časti studené sa to volá a pred niekoľkými rokmi tam dokončili obchvat mostu, je tam d 4 a tak, čiže teraz to ide úplne že ako že môž maslom, bez problémov. Ja si myslím, že to dochádzanie do Jojky ti možno ani, že nevadí a nielen len teda kvôli tomu, že už to máte zjednodušené, ale že ty si autíčkar. Áno, zase na druhej strane, aj keď je pravda, že keď tú cestu ideš 1500 krát, tak akože už to nejaká veľká zabava nie je ale je to taká pohoda. Najradšej si na akom aute užívaš cestu? Momentálne tak ti poviem, naj, najradšej si užívam cestu, keď nemusím Áno. V tak... tom prípade mi je to jedno, aké auto. Tak to mám aj ja, ale snažím sa dostať napríklad no. aj k tým historickým vozidlám a k týmto autám, ku ktorým ty inklinuješ, či zvykneš využívať aj nejaké takéto špecialitky občas na cestu do práce. Tie, tie historické auta sú určené na také občasné jazdenie, to je aj zákon, preto majú také špeciálne značky a s tými jazdíme v podstate len na zrazy historických aut. Aj keď občas cez víkend sa, myslím minulý rok aj pred minulým, že som bol aj v JOJKE v rámci nejakej tej jazdy, keď treba to auto prebehnúť alebo vyskúšať, či ten servis prebehol dobre. Ale toto si nechávam na takéto zrazy veteránske. Na no, také tie chuťovky. No. Víš čo, ale dostaneme sa k tomu, ja už som teraz, že predbehla. Vráťme sa 53 rokov späť, kedy si sa narodil. <laughs> 53 rokov zpäť, to bolo v minulom storočí, no? <laughs> vieš čo, bola, ale Janko, ty fantasticky vyzeráš. V tom prípade to pokojne môžeme povedať. Nemusíme ísť samozrejme až od pôrodnice, ale poďme, že tak pár rokov neskôr, čo viem, keď si mal takže 5-6 rokov. Ja som našla, že ty si chcel byť kozmonaut. Áno, to bolo, nie že 5-6, to bolo 8 rokov. To bolo v 78. roku, keď letel do vesmíru prvý československý kozmonaut Vladimír Remek, tak to bola veľká vec v celej, v celej republike, že neustále sa o tom hovorilo, všade sa o tom písalo. A má to oslovilo, ma to chytilo, akože kozmonaut je skvelá vec. Aj teraz by som sa nechal ukecať, aj keď dnes je to síce jednoduchšie sa dostať do vesmíru ako vtedy, ale predsa len to nie je len taký nejaký výlet. Ešte je to jednoduchšie, ale je to aj celkom drahé. No ale v tých, ale a v tých časoch to nebolo ani drahé, lebo to bolo nemožné. To sa nedalo ani kúpiť. Teraz sa to aspoň dá kúpiť. Je to aspoň trochu dosiahnutelné no. a bolo to akože nakoľko reálne? Bol to naozaj, že iba detský sen? Alebo si možno postupom času aj uvažoval, že by si sa vydal na túto dráhu? Nebol to úplne len detský sen. Ja som pôvodne v tých časoch premyšľal, že by som išiel po základnej škole študovať letectvo, ako ísť na nejakú leteckú školu, prípadne dokonca, ešte si, ak si dobre pamätám, aj v rámci, keď som si hľadal vysokú školu, chcel som ísť na letectvo, na vysokú školu dopravy, vysoká škola dopravy, aspoň v Žiline, len nemám, nemal som na to oči. Ja nemám 100% oči a v, a v tých časoch, to boli, boli uh, veľmi drsné podmienky na to, aby človeka vôbec prijali na leteckú školu. Takže som to musel... Ono, myslím, že aj teraz sú tie podmienky drsné. A inak v tvojom prípade je to naozaj veľká škoda a ja to teda môžem povedať minimálne v tom duchu, že ja te vnímam ako veľmi inteligentného človeka. <hý> ja som si to aj napísala, že ty si si niekedy meral IQ. Ja neviem, či to mám hovoriť, aby som ti nepokazil tvoje, tieto idealistické predstavy. Ja som uh, Jojka kedysi dávno, ja som to ešte nepracoval, to bolo neviem, to bolo krátko potom, ako Jojka vznikla, vysielala, že ikvete z národa. Áno, to si pamätám. No, tak Vlado na to myslím moderoval, ak si dobre pamätá, tak som si, ja robil tiež ten ikvete z národa a vyšiel mi mierny podpriemer. Víš Janku, len to sa mi nejak nezdá v tvojom prípade, keďže ja ťa teda poznám ako človeka s obrovským prehľadom a naozaj, že veľmi inteligentného a a kto, vie, ako tam boli postavené tie otázky? Ja už si Vtedy, to nepamätám, si... bolo ani to veľmi ja, dávno. Ani ja. No. Ale v končnom dôsledku, tak s teba inžinier, ty si napokon sa dostal na strednú strojárskú školu, alebo ako sa to povie, strojárskú. Stredná priemyselná škola strojnícka. Tak strojnícka. Tak a, a napokon si inžinierský titul získal z prevádzky ekonomiky cestnej a meskej dopravy. Áno. A potom si sa pokúšal ešte o jednu vysokú školu. Uh -huh. A to bola aká? To bola Elektrotechnická fakulta, Slovenská vysoká škola technická, súčasná... Uh, no, Bratislav, Bratislavská technická, Slovenská univerzita. technická univerzita. Áno, ešte som si nevedel v tej rýchlosti spomenúť. Stokrát sme tam boli aj s kamerou. Čiže ty mi si to. sa dobrovoľne podujal na v podstate štúdium na druhej vysokej škole. A tu si ale nedokončil, pretože potom tvoj život ťa zaviedol úplne iným smerom. Asi vďaka Bohu za to, pretože inak by sme tu dnes nesadeli. <laughs> ja, som, ja som spokojný aj dokonca tým, že som išiel na tú druhú vysokú školu. Inak to bolo zaujímavé, keď som končil tu v Žiline, tak som sa informoval, že teda či je možné ísť ešte na nejakú vysokú školu, lebo naozaj som, to bolo v 92. a to bolo obdobie, keď bola republika v podstate roz, v rozklade, keď sa rúcal ten starý systém a ešte... Pomaličky z toho, z toho popola vyrastal ten nový systém, v ktorom žijeme dnes. A ja som nevedel, kam mám ísť robiť, čo mám ísť e, pracovať, lebo tých možností veľa nebolo. Tak som sa pýtal, že či by bolo ešte možné ísť na druhú vysokú školu. Že no, to sa nedá. Tak som išiel na príjmačky. Normálne som sa prihlásil na príjmačky, bez toho, aby som tam uvádzal, že som bol... Už bol na prvej? Urobil som príjmačky a zobrali ma. No vidíš, no. tam ti povedali, že sa to nedá. <laughs> a tam si teda študoval koľko rokov? Na to, bol, to bol vlastne len prvý ročník som ukončil, ešte v septembri som si dorobil skúšky a potom ma už zlákal svet médií. Potom Lebo už... tam som sa dostal, to som aj možno nedohovoril, tam som sa dostal do internátneho rozhlasového štúdia a to bol práve úplne ten začiatok, ktorý ma uchvátil a potom nasmeroval na tú ďalšiu cestu nebol to taký ten moment, ja si pamätám, ja som totiž to bola v tábore, keď som mala 12 a ja som tam bola, že volalo to, že rádiová dielňa, čiže sme ja som, si mohli vyskúšať prácu v rádiu. A vtedy mi Michal Kožuch dal ešte moderátor Nitrianského rádia na uši slúchadla. Dal mi vyskúšať si mixažný pult a hovorenie do mikrofónu. A tam tam musela nejaká iskra alebo niečo vtedy sa zapaliť, lebo som si povedal, že wow, že to bola taká droga. Nebolo áno. toto? Áno, áno, toto, presne toto internátne rozhlasové štúdio ma to tak chytilo. To, to bolo v podstate normálne rozhlasové vysielanie, akurát sa to vysielalo cez rozhlas podrôte na internáte ale výbava, štúdia, technika, to bol, to bol čistý rozhlas. Ako tam boli staré veci, ktoré sa vyradzovali z vtedajšieho rozhlasu a my sme na tom vysielali, na tom Čiže sme pracovali. Vysielali sme normálne ako rádio. Akorát sme si mohli robiť, čo sme chceli. Ja mám pocit, že keď táto láska jedného dňa vznikne, tak ono človek sa aj potom nedokáže pustiť. A, a potom úplne chápem, že si sa dal na túto dráhu, ale ty si sa presunul do komárna a prečo tam? No lebo tam sa práve otvorila táto možnosť, lebo e, počas, počas toho, ako som pôsobil v tom internátnom rozhlasovom štúdiu, e, vzniklo v Trnave Rádio, volalo sa to Radio T, tak tam sme išli na konkurs aj s nahratými pásmi. Neviem, či vieš, čo sú to pásy. A vieš, že neviem, povedz, <laughs> <laughs> to, to tak neviem. To je, to je magnetické záznamové médium, ktoré sa používalo do štúdiových magnetofónov, ale aj normálnych magnetofónov a na to sa nahrávalo kedysi to bol, to bol hlavný nosič, vtedy neexistovalo nič digitálne, všetko bolo analogové, tak sme tam došli so štúdiovým pásmi, že toto sú naše nahrávky, ukážky a sme čakali teda, že všetci padnú na kolená, že jež vás chceme, no nechceli. Tá, v nechceli, <laughs> nechceli, ale v Komárne si povedali. Áno, a krátko potom v Komárne začali e, tiež zakladať rádio. To bolo takéto zlaté obdobie, keď pomaly v každom väčšom meste bolo nejaké lokálne rádio, vtedy vyrastali ako huby po daždi. No a naskytla sa možnosť, išiel som tam, tam sa im to zapáčilo, že môže byť, tak som tam prišiel a bol som tam. Aj si pamätáš, čo prvé si moderoval? Toto už nie, toto bolo, fakt to bolo tak dávno, to bolo rok 90 štyri alebo 5 alebo tak nejak, čiže to si zober, že to už je skoro 30 rokov. Neviem, čo to bolo. To nevedí, pretože my vieme, kam ťa to potom dostalo, <laughs> ale poradajme si miesta, v ktorých si pôsobil v rámci rády. čiže Komárno, Trenčín, Trnava, a napokon Bratislava. Bratislava áno. 4. A potom v roku 2008 si prišiel sem do televízie Joj a rovno na pozíciu hlavného moderátora spravodajstva v novinách. A k tomuto si sa prosím ťa, ako dostal? To bolo náhoda a šťastie, dá sa povedať. To bolo v čase, keď Braňo Ondruš, ktorý dovtedy vysielal spolu s Adriánom Komotrikovou, sa rozhodol, že odchádza preč, do sveta politiky. Čiže tým pádom bolo miesto voľné. A šéf spravodajstva Rolo Kubina chodil do posilňovne, kde bolo pustené rádio, v ktorom som ja vysielal. A tak jedného dňa mi zavolal, že príď sa ukázať. Tak som sa prišiel ukázať, urobili sme zo pár takých skúšobných nahrávok. Nebol som len ja jediný v hre, boli tam aj ďalší, ale nakoniec si vybrali mňa čiže on ste vybral vlastne po hlase. Áno, áno, nevidel ťa. Vďaka rádiu, vďaka rádiu. Predtým sme sa nepoznali, takže nemal, nemal možnosť niekde ma vidieť. Toto som ja vôbec nevidel. No. Nakoniec ale dopadlo skvele. Keď si to máš možno porovnať, moderátor v spravodajstve, kde sú kamery, kde teda musíš prejsť za nejakou tou úpravou, alebo moderátor v rádiu. Čo ťa viacej? Baví, náplňa možno k čomu máš väčší srdcový vzťah? Dá sa to? <tým> Vieš, čo to sú tak úplne odlišné práce, Nie, že čo ma viac baví. No to rádio je voľnejšie, určite. Tam naozaj človek nemusí vyzerať nejako pokojne, môžeš prísť do práce zlomený, rozbitý, nevyspatý, s opuchnutými očami, ale keď rozprávaš hlasom, tak to vieš uhrať, ale v televízii to neoklameš. V tomto je pravda, že to rádio je také špecifickejšie, ale napriek tomu, vieš si spomenúť na to prvé vysielanie pred národom? V rámci, sme, v rámci Jojky no to nikdy nezabudnem Akej ja som mal bolo? taký stres, ja som myslel, že zomrem ja som bol s Adriánom Kvotríkov to bolo myslím 23. augusta 2008, bolo ano. prvé vysielanie to si do dnes pamätám ako skúšali sme aj predtým týždeň sme vysielali do steny všetko, ale ako náhle to išlo naozaj a naživo, ja som mal neskutočnú tremu, ja som, keď sme skončili ja som bol komplet mokrý <laughs> komplet mokrý, spotený, ale, no tak, ale postupne človek do toho dostane a potom už tá trema odíde. Ty si známy tým, že ty podľa mňa nebreptáš. A, ak, tak, ale naozaj, keď že keď veľmi sa zadarí, minimálne. tak sa zadarí, áno. Áno, ale to väčšinou mám takým, že veľmi dobrým moderátorom <laughs> sa potom také chuťovky pritrafia, <laughs> ale ty naozaj nie. A vtedy si náhodou nebreptal? Nepamätáš sa na to pri tam prvom Myslím vyselený. si, že vtedy nie. Vtedy som bol v takom krči, že som fakt dával pozor absolútne na všetko. To som, z tohto pohľadu som to zvládol, to, že to bolo krčovité a ústresované, to je druhá vec. A keď to bolo moderovať zádejou precela no ona, už v tej dobe bola veľká hviezda televízneho mm. spravodajstva, ty v podstate začínajúci <sík> nováčik. <Nikto> Absolutne. <sík> absolútne ona bola úplne v, v pohode, ako vedela, že som nový človek, čiže v tomto smere e, mi aj pomáhala, že akože, e, bola mi takou dá sa povedať oporou, že zobrala ma e, nebolo to tak, že by ona sa ku mne správala, že čo tu ty chceš a psa, ja som niekto. Ne, vôbec. Bola absolútne špičková v tomto. Tvoje meno Mečiar, to musím, samozrejme, asi nie som prvá, ktorá sa na to opýtala, musíme si aj toto vyjasniť, pretože mnohí diváci si možno povedia, že čo s tým Mečiarom, Vladimírom Mečiarom máš. Ty si dokonca aj v rádiu, myslím, že mal prezivku premiér. Áno, áno. Asi je jasné, že prečo, ale tak máte teda nejaký rodinný vzťah? Pokiaľ viem, nie. Ale viem, že Vladimír Mečiar a teda jeho rodina pochádzajú od z Prievidze. A vraj aj tá naša vetva, ktorá je v Trnave, tiež má nejakých tých dávnych predkov. Akože, možno keby sme išli veľmi hlboko do minulosti, niekde do stredoveku, tak by sme možno našli nejakých spoločných príbuzných. Nejaké krvná doštička áno, možno. Áno, ale inak nie. A ti to prinieslo nejaké možno vtipné momenty alebo problémové momenty? Problémové nie. Každý sa v tých časoch nad tým pozastal, že i. aha, mečiar. Dokonca keď som nastupoval do rádia Twist, tak oni mali takú kampaň, že mečiar v rádiu Twist lebo no, to bolo známe protimečiarovské rádio svojho času takže urobili si z toho tak, tak, tak trošku dobrý deň a zrovna v tom twiste, keď som prišiel tak ja mám vo zvyku, že keď prídem do novej práce tak chodím a že ahoj, ja som ten a ten a tak, tak som sa chodil takto predstavovať, že ahoj, ja som Mečiar a prišiel som jednej dievčine, ahoj, ja som Mečiar a ona mi hovorí, nic si z toho nerobím ja som Martinková <laughs> to bola svojho tako... času pre tých, ktorí si to nepamätajú, to bola to bola je, asistentka alebo pravá ruka Vladimíra Mečiara. Myslím, že pravá ruka, tak, spokojne tak, môžeme nazvať. no, no, no. Mm, Janko, neký, k tomu to ti musím povedať, že to je na tebe veľmi sympatické, že naozaj, že ty sa predstavíš novým ľuďom a vieš, už z pozície človeka, ktorý je 18 rokov, nie, 15 rokov, si 15 v Jojke. Rokov v Jojke, 15 rokov v Jojke, a, asi, asi naozaj jedna z najznámejších tvári televízie, joj, tak pre toho nového človeka je to až tak, že stresujúca situácia, <laughs> že Jan Mečiar prišiel osobne a obzvlášť a, ty pôsobíš takým, že vážnym, seriózným dojmom. To som si už všimol, ale preto to tak nie je. A to o tomto som sa s tebou chcela porozprávať, pretože jednu z otázok, ktoré som zapýtala kolegov, že čo sa ma teba mám opýtať, tak bolo, že či si toto ty uvedomuješ, že pôsobíš tak seriózne, vážne a že miestami, keď ťa človek nepozná, tak, tak sa až tak bojí, že kto vie, aký ten Jano je, lebo vyzeráš tak prísne. A musím povedať, že my sme spolu moderovali aj ranné noviny a aj som bola v takom, že bože, aký ten Jano bude. A naozaj, že ty si veľký pohodiak, ale teda stretávaš sa s tým, že majú tento pocit ľudia? Áno, áno Viem o tom, uvedom, uvedom mujem si to, ale neriešim to. Nie je to teda cieľané z tvojej strany, nie, že že chceš nie, takto nie, nie. Určite, určite. Nie, to je taký, taký prirodzený výraz. No bohužiaľ, nie som taký smejko, čo ja viem, jak Tomás Puskajler, ktorý chodí, má od ucha k uchu, k Ja som taký, taký, taký tichý, vážnejší, by som to povedal. Ale ono to je možno len také trošku zdanie. To je ten prvý dojem. Keď sa trošku bližšie spoznáme, tak sama si zistila, že to je trošku inak. Ale tak možno to niektorí to minimálne ľudia majú tak, že potrebujú sa trochu oťukať s no. ľuďmi, kým sa uvoľnia a kým naozaj dokážu ukázať to svoje práve. Ja mám pocit, že toto je presne ten tvoj prípad. Janko, ako si na tom s tými koničkami, pretože našla som o tebe, že je tam toho celkom dosť a musím aj povedať, že naozaj tý, čo sa týka hudby, filmu, kníh tak v tom si absolútne doma. X krát si ma zahambil tým, že som netušila, o čom hovoríš a čo všetko si ty videl. Staré autá sú tí neni cudzie, nové technológie paradoxne mm -hmm. na kontrast sú tí neni cudzie a potom ani šport v rámci behu, plávania, v zásade triatlon, v tom si takisto doma. Takže poďme teraz na to postupne z tohto všetkého, keby si máš vybrať že jednu úplnú topku, tak čo to je? Spánok. To som nespomenula. A spávaš veľa? Spávaš takých, že klasických 8 hodín denne? Vieš čo, práve že... Ja som skôr taký, že rán... pre mňa taký ideálny deň je, že zobudím sa ráno treba aj o 7, 8, treba aj v nedelu. Na sa, a lahnem a spím ďalej. To je úplne, že, ideálne, ale to je úplne ideálne, ale teda veľmi málo sa mi to podarí. Skôr som taký, že keď, keď je taký voľnejší deň, tak popoludní, po obede si pospať. Čiže ty si taký spánkový púžitkár v podstate. Áno, áno. Vychutnáš, keď si môžeš lahnúť. Tak rovno sa ťa te teda spýtam možno na ten šport. Ja som ťa minimálne dlho vnímala ako bežca. Veľa si behával aj v rámci takého týmu, čo sme mali v Jordánsku. Running team, no. Ale teraz si mi spomínal, že po podcaste sa chystáš plávať, čiže čo je teraz momentálne viac beh? Ja to kombinujem, lebo začínal som na, naozaj ako rekreačný bežec, behám do doteraz, aj keď to nie je žiadna sláva, lebo <laughs> priznajme sa, že čím je človek starší, tým to ide ťažšie, tým je väčší problém. A to je ten, ten triatlon, že sa to snažím kombinovať s plávaním a mal by som to kombinovať aj s bicyklovaním, len na ten bicykel už vôbec nie je čas. Na bicykel potrebuješ 2-3 hodiny minimálne, aby, aby to malo nejaký zmysel, čiže tak sa naháňam, by som to povedal, že snažím sa aspoň každý deň aspoň niečo z toho urobiť, či už behať, plávať, bicykel zatiaľ dávam bokom, to možno cez leto bude trošku viac času na to, čiže kombinujem behanie s plávaním. Tak ono vieš, pri tých všetkých koničkoch, keď ešte sa chceš venovať aj historickým vozidlám, tam takisto to si tiež vyžaduje kopec času, nie? Určite áno, veď pr práve to je to, že tie zrazy bývajú často až štvordňové že na 4 dní ideš niekam s tým autom, najbližšie sa chystám na do Zemplína na Zemplín Veterán Rally na, na východ Slovenska, kde chodíme každý rok, to sa necháme uísť a to, treba to nejako skombinovať aj s tými ostatnými aktivitami čiže ja si vždy do toho veterána naložím aj bežecké veci a snažím sa, že aspoň ráno, aspoň trošku niečo zabehnúť a potom sa venovať oficiálnemu programu. A povedz nám, že akého máš veterána? Ja mám, najprv sme, najprv sme kúpili Chevrolet Corvette z roku 79, to bolo také moje auto snov, lebo kedysi dávno, dávno jeden dobrý človek nám požičal takúto korvetu na jednu veteránsku akciu a to chytí človeka za srdce, aj keď to, je to krásne auto, nádherné, ako ten dizajn je úžasný, ale je nepohodlné. A v lete to je zatres sa v tom aute voziť. Tak to vo všetkých historických vozidlách, to si musíš vybrať. V tomto špeciálne, inak teraz ho vidíme na, na obrazovke, táto červená korveta, to je ona. A to má velikánsky motor vpredu, tak ako sa na Ameriku patrí, tam je 8 valec s objemom takmer 6 litrov. A ty máš nohy v podstate strčené skoro pri motore. Čiže to, keď sa zahreje a prehreje, tak to kúri znútra, zvonku páli slnko, úplne nádhera. Čiže je to taká chuťovka. No, no, no. A to inak celkom zožrať, Benzínu. Toto má nejakých písanú spotrebu 17 litrov na 100 kilometrov. Teraz je to možno trošku viac, keďže je to staré auto. A tam v pozadí je vidno ten druhý veterán, ktorý máme. To je úplne iná káva. To je o rok starší ešte. Oldsmobile Toronado. Toto je on. Teda okrem tých mojich detí a manželky, ktoré stojá pred ním. To je zase absolútne pohodná Ani nie, že limuzína to nie, lebo to je dvojdverové auto. Ale to je taký naozaj ten krížnik, že to pláva po ceste, po tíšku, nereve to nič a krásne plínulo, veľmi pohodlne. Vnútri sú kožené kresla, alebo to, to nie sú sedačky, tam sú fakt, že kožené kresla. Tam sa, v tom sa jazdí úplne perfektne. Čiže historické auta boli takým, že splneným snom. Tu áno, áno, určite áno. Čo, to, to nemôže si človek kúpiť preto, lebo ja neviem, sused má, alebo henten má to musí človeka baviť. A popri tomto všetkom, pretože ty neovládáš len tieto tvoje historické autá, ty máš naozaj široký prehľad aj o iných a okrem toho, do toho vieš veľa informácií o hudbe, filme, knihách a to kedy si stihol, nejako? Popri všetkom, popri tej práci a behu a, a tých historických vozidlách, to akože sa na teba nejak lepí? Či ty máš nejakú špeciálnu pamäť? No, snažím sa čo najviac čítať, čo najviac... Keď pracujem, treba až tak hudbu. Non-stop, dokola musí stále niečo hrať. No s, s tými filmami je to čím ďalej tým horšie, lebo na to je naozaj že čo najmenej času, alebo nielen s filmami, ale aj so seriálmi, lebo aj seriály sú skvelé veci. No, snažím sa to nejako zlepiť dokopy. Napríklad v aute, keď chodím do práce a z práce počúvam len svoju hudbu. Ak Aké je tvoja veci... hudba a daj, že topku? Topku Mius napríklad, kapela Muse. OK. No, ale momentálne napríklad mám v aute, to, neviem, či ti to niečo povie Mark Almond. A vieš, že nie. Vy, že nie. <laughs> ale... <laughs> to, je, to je tiež taký starý pes, ktorý začínal niekedy v 80 rokoch takou experimentálnou elektronickou hudbou. A teraz počúvam jeho. Ale zase možno sme niektorých inšpirovali a ja po tomto podcaste si to minimálne zase vypočujem, <laughs> aby som mal aspoň predstav, o čom to hovoríš. Čo film, najväčšia topka tvoja, ktorú ľudia musia vidieť podľa teba? To je ťažké. Že... Podľa toho, či chceš vidieť veselý film alebo optimistický. Napríklad zo z takých tých modernejších, určite Interstellar je výborný film, ale aj na hrane zajtraška s Tomom Krusom keď chceš vidieť mimoriadne depresívny film, ja mám rád aj depresívne filmy, tak Cesta. Mm -hmm. Napríklad. To je... som nevidela. Tak ak si nechceš pokaziť večer, tak stále nepozeraj. Ale skvelý, úžasný film. Fakt. A ja mám rád takéto filmy. Tak, taká postapokalyptický film to je. A je to dosť, dosť pochmurné. Dobre, toľko odporúčania od Jana Mečiera a ešte si dajme aj knihu. Možno aj taká, čo ti takže utkvela, lebo tiež, čo by si tak odporúčil ľuďom, že toto by ste si mohli prečítať. Ja som na sci-fi a horory najmä, ale zase na druhej strane veľmi rád čítam aj literatúru. faktu. napríklad Tomáš Foro, čo napísal Donbass, dostal som sa k tomu, to myslím, že bolo krátko pred vypuknutím vojny na Ukrajine, to je úplne, že skvelá kniha. To odporúčam aj ja. Prejdime k rodine, lebo my už sme ju videli aj na fotografiách, inak toto by som možno chcela vyzvať divákov. Máme pripravených aj pár fotografií z Janovho života, tak ak máte chci ich pozrieť, tak si musíte pozrieť video, to podcast. Som zvedavý aj ja potom. A postupne ich púšťame, ale vidíme tu celú tvoju rodinku. Ty máš mm -hmm. tri deti, jednu cerku, dvoch synov. Musíme ale teda povedať, že toto je už pár rokov dozadu. Ty už máš, toto sú ešte takí, že a No, už máš takí, že... ten najstarší, ktorý je v strede, tak ten už mal cez 20 Tedy myslím. Ale teraz už sú všetci dospeláci. Všetci sú dospeláci. Ten najmladší, ktorý je na ľavej strane, ten má 20. Céra má 22, ak dobre rátam. A ten najstarší syn má teraz, bude mať 20, počkej, musím si to vyrátať, 6 bude mať v decembri. Najstarší dám potom je Veronika a potom je Marko. Marek, áno. A... Ešte tam nevidíme jedného dôležitého člena tvojej rodiny. K manželke sa dostaneme, ale vnúk ti pribudol. No vtedy ešte nebol. No vtedy, vtedy ešte sa nám ešte ani nesnívalo, keď vznikla táto fotografia. A Jano Mečiar je <coughs> detko, koľko má Noel rokov? 3,5. No on je v marci, čiže 3 roky aj niekoľko mesiacov. On je covidové, hovorím, že to je covidové dieťa. On sa narodil 6. marca 2020, keď sa začala v podstate oficiálne sa začala covidová pandémia v našich končinách. Už syna vtedy nepustili do pôrodnice s ňou, čiže on len matku vyložil pred vchodom a potom po, myslím, v útorok, to bolo v piatok a v útorok pre ňu len prišiel a naložil ju naspäť do auta. A to ja viem, že toto bolo aj pre teba náročné obdobie aj z tej pozície detka, pretože ty si v podstate vnúka veľmi nemohol ja, vydať. No ja som ho videl prvýkrát možno po mesiaci, ak nie, ak nie ešte ešte po dlhšej dobe, lebo vtedy boli aj lockdowny, sa nesmelo cestovať a tak ďalej, čiže bolo to tak len, že v, zo pár fotiek som videl. A teraz si aký dedo. <laughs> teraz sa ho snažím pokaziť, len rodičia sú takí úzkostliví, tak vždy keď príde k nám, tak poviem, no ideme hore, ja mám totiž na poschodí pracovňu a tam si púšťame hudbu, hráme na klavíre, robíme taký. Čurbec. Chytá sa? Už áno, chvíľku bol z toho taký vyplašený, že čo sa, čo sa to deje, ale už si zvyká na to. A aký je rozdiel medzi Janom Mečerom otcom a Janom Mečerom dedom? Určite je to veľký, lebo, a to potvrdia asi všetci starí rodičia, že keď máš toho vnuka, tak vlastne, že akože nie je to tvoj problém, to rodičia, nech si riešia, ty sa s tým vnukom zabávaš. Kým rodič, kým rodič musí riešiť aj nepríjemné veci, problémy a podobné veci. Ten starý otec nemusí. A ty si aj taký, že vieš zdvihnúť hlas, že si kričal doma, alebo nedaj Bože, že deti, aj áno, poza uši dostali deti. No, to myslím, že najstarší párkrá, ale nie že by som ho tlkol, to, nie, je to rozhodne nie ale tak pozadku, keď robil vylomeniny. Ale hlas áno, hlas som vedel zvýšiť. Teraz už nemusíš, teraz, teraz už nemusíš, na to rodičov. Na, na koho? <laughs> Janko, ako si na tom so súrodencami? Lebo všade som sa dopatral, že teda máš tri deti, e, máš druhú manželku, ale nikde som nenašla, že či máš súrodenca. Sestru mám. Jednu, máš sestru? jednu sestru o tri roky je mladšia odo mňa. A čomu sa venuje sestra? Vieš čo, ona tak ako Povedal by som, že tak na voľnej nohe, že chvíľu robí tamto, chvíľu robí toto. No je taká voľno-myšlienkárska, by som to nazval, čiže žiadny stres a žiadne nejaké sa naháňanie, tak si spokojne žije. Vy ste také dva protiklady? V niektorých veciach asi áno. Asi áno. Ja som možno skôr taký, taký flegmatickejší ako ona, ale v mnohých, mnohých veciach zase sme takí si podobní. Ako sa v tvojej rodine prežíva tvoja sláva, myslím, že to môžeme nazvať, že ty si slávny, lebo ty si naozaj človek, ktorého už ľudia spoznávajú na ulici. Rieši sa to u vás? Vôbec. Už, už nejako. Po tých rokoch, vieš, to je... Na to si každý zvykne, čiže už sa to vôbec nerieši. Ako kedysi, keď tie decka boli malé, tak keď som povedal, že poďte, pojdete so mnou do práce, tak hurá, hurá. A potom to už bolo zatrč, že zase to... A to tu máme ešte aj PlayStation pre tie deti. No a no už sú veľkí, zase play, na PlayStation ich neukecaš. A ako si to ty vnímal na začiatku? Pred tými 15 rokmi, keď sa spustil aj ten boom o, okolo tých novín a nový moderátor novín a ľudia te postupne začali spoznávať, aké to bolo pre teba? No, bolo to nové v rádiu ma tí ľudia veľmi nepoznali len, len podľa hlasu, aj keď samozrejme stalo sa sem tam, že niekto spoznal, že toto je ten, čo rozpráva ráno, alebo čo rozpráva, neviem, kedy, to je jedno. Ale ono to prišlo tak postupne, vieš, to nie, to nie je tak, že prídeš do televízie a teraz všetci padnú na zadok, že ježiš, toto. To tak postupne ide a postupne si na to zvykáš. Obťažovalo ťa to niekedy? Nie, nie. Ja tvrdím, že ak to niekoho obťažuje, tak nemali pred kamerou. Lebo to je jednoducho súčasť tej práce. Súhlasím? No. Ty si moderátor novín, ale aj moderátor spektra, mm -hmm. ale moderuješ aj akcie. V čom je v, tom, v týchto moderátorských povolaniach rozdiel najväčší? Najväčší? Pš, tematicky určite. Samozrejme. A čo sa týka možno nejakej prípravy prípravy, možno tie, tie akcie, lebo v podstate už robím len také nejaké odborné konferencie a podobné veci, čiže tam musí sa človek dosť, dosť nadrviť a e, musí ísť z hlavy, aby to vyzeralo dôveryhodne. Predsa len v tej televízii máme tie, tú barličku v podobe tej čítačky na kamere, ale tam, tam, tam je zase rozdiel v tom, že pri tých e, novinách, ak sa riešia vážne veci, tam často záleží na každom slovečku, tam nemôže človek si len tak rozprávať, čo chce a improvizovať a potom zrazu zistiť, že povedal hlúposť nebo daj ešte niekoho očiernil alebo niekoho zvýhodnil a tak ďalej. Čiže tam, tam to musí byť naozaj, že predpísané. Ale tu ťa zastavím, pretože naša produkčná Ivulka, týmto ju pozdravujem, stále spomína na to, ako vám vypadla čítačka a ty si text, ktorý si mal, mal si aj papier síce, mm -hmm. ale ty si to neprečítal, ty si si len počas šotu pozrel, o čom to má byť a dal si ho z hlavy a presne a trafil si sa a vtedy povedal, že ten Jano, to je fakt pán moderátor, že on si takéto veci zapamätá. Nie je to štandard, nie je to bežné a naozaj toto je veľký výkon. Takže dá, to sa ti... to, dá sa to, dá sa to naozaj, keď máš trošku času. Konec koncov to bola to je možno jedna veselá príhoda z toho, z toho roku 2008, keď som prišiel do televízie, tak na Silvestra 2008 robila Jojka v nákupnom stredisku v Bratislave živé vysielanie novín. Čiže tam sme boli uprostred toho nákupného centra, kamery tam boli, všetko tam bolo. A ja ešte akože mladý, nerostreľaný človek, stalo sa, že nám vypadli nielenže čítačky, ale aj komunikácie s režiou. Čiže my sme išli len podľa toho, ako sme mali naukladané papiere. To, čo bolo na tom papieri, sme sa snažili počas tých šotov jak sa naučiť plus mínus a len prečítať to, čo som mal v poradí. A režia sa už musela podľa toho zariadiť, že snáď pôjde to, to o čom sme mi rozprávali. A vyšlo to? Ale dobre to dopadlo. Áno, vyšlo to nakoniec, že dobre, fungovalo to. Ja, no mám pocit, že keď sa stretne dobrý štáb, dobrý moderátor... <laughs> A ešte sa k tomu pridá trochu šťastia, no, tak no, to je celkom fajn. A vidíš potom človeka spomína, čo spomína. Áno, áno. Toto bol tak veľmi stresujúci zážitok v tej dobe, ale teraz je to už len taká príjemná spomienka. My sme zatiaľ, čo sa týka moderovania, spomínali len tvoju moderátorskú parťačku Aťku mm -hmm. k Motrikovu, avšak vy ste sa dali neskôr dokopy s ľudskou Barmošovou mm -hmm. v rámci moderátorskej dvojice. Je to myslím, že... 4 roky dozadu? 4? Nie, podľa mňa to bude viac, Ešte lebo viac? to bolo ďaleko pred covidom. ja neviem, možno 5-6 rokov. To Ak som priznala, že úplne, no. že nenašla, takže už nejaký ten rôčik to spolu ťaháte. Čo sa týka nejakej tej moderátorskej chémie, nakoľko je dôležitá medzi, medzi moderátormi, a naozaj si tu bavíme o tej moderátorskej chémii, pretože ja som si uvedomila, že čo to je, až keď som začala moderovať s Todom Kurilakom. Mm -hmm že je to veľmi príjemná vec. Keď je. sa ten človek vie navnadiť na tvoju mozgovú kapacitu, alebo neviem, že ako by tušil, že čo ty chceš povedať, viete, podržať. Čo si ty o tomto myslíš a ako to máte s ľudskou? Vieš čo, ono to možno nie je o chemii, e, e, hovorí sa tomu tak samozrejme, ale ide o obojstrannú schopnosť prispôsobiť sa tomu druhému. Mm -hmm. to, je, to je podstatné, lebo e, keď porovnáš Adrianu s Luciou, tak to sú úplne rozdielni ľudia, ale ja som sa vedel prispôsobiť aj Adriane a vedel som sa a viem sa prispôsobiť aj Luci. A naopak, oni zase berú mňa tak ako, tak ako, ako kolegu a vedia, čo môžu odo mňa očakávať. Aj Adriana to vedela a Lucia to takisto vie. Čiže dá sa to len treba trošku chcieť z oboch strán. A tak zase u teba je asi veľká výhoda, že si parťák, ktorý vie podržať mm -hmm. a nie potopiť. To je taký, že príjemný začiatok na spoluprácu. <laughs> ale aj tak ma zaujíma ten váš vzťah s ľudskou, pretože ja vás vnímam, keď idem okolo newsroomu a teda okolo vás, ako sa chystáte na správy, že tam je veľakrát veľa smiechu. Viem ale, že občas sa viete aj pohádať, ale zároveň... Um, Cítim za, že ste blízki priatelia? Áno, ale e, pohádať, to, to nie je. Ja nepamätám si, že by sme sa hádali s Luciou. E, skôr možno nejaká výmena názorov? Výmena názorov možno, áno, ale to nikdy nie je tak, že aj, nebudem sa s tebou baviť, alebo víš, taká nejaká hádka. Mm -hmm. To je skôr len také, no, to dobre, tak, tak to urob tak, ako chceš. Čiže vám to jednoducho <laughs> super funguje. Áno, áno, a Lucia konec koncov, ja som Luciu poznal ešte predtým, než ja som prišiel do Jojky. Párkrát sme sa stretli aj v rámci tej práce, ktorú som robil predtým, čiže ona nebola pre mňa úplne nová, ju som v podstate ako jedinú okrem pár ďalších kolegov, ktorí prišli tiež z rádia do Krymy napríklad tak ju som poznal aj predtým. A ja viem, že vy dvaja si sedíte už na toľko, že naozaj máte veľmi dobrú pracovnú atmosféru. Je ťažké občas nevybuchnúť? Vy si zvyknete aj zo seba robiť rádiové vysielanie. E, toto nie, toto sa mi priznám sa, že asi dobre pamätám, nikdy v živote ani v rádiu nestalo. Toto viem e, zastaviť. E, že vieš to predýchať. Áno, viem, viem to predýchať niekde, nech, nech je akákoľvek situácia, tak... E, nikdy sa mi nestalo, že by som sa začal smiať, alebo že by som niečo nedokončil, to, čo som dokončil. Okrem toho, keď som sa začal dusiť, alebo kašľať, alebo ja neviem čo, tak áno, to sa stalo, ale takéto, že smiech, záchvaty smiechu, to nie. Poďme sa pozrieť teraz aj na spektrum. To vzniklo v roku 1999, ak sa nemýlim, ale opravdu, ak sa mýlim, v Radio Twist. Áno, áno. No a potom s tebou putovalo po rôznych médiách a v podstate putuje až do dnešného dňa, pretože aj my to máme v rámci ranných novín, dokonca je Spektrum 24, kde sa môžeš naozaj tým témam plnohodnotne venovať. Ako sa za tie roky Spektrum zmenilo? Zmenilo sa, no, to bola dlho rozhlasová rubrika, čiže dlhé, dlhé roky to bolo v podstate len hovorené slovo a keď sa otvorili tieto možnosti v televízii, tak tomu pribudol obraz. Čiže teraz, ono to jedno aj druhé má svoje výhody. Keďže nemusíš pri rozhlasovej rubrike riešiť obraz, tak môžeš hovoriť o čomkoľvek. Kým v televízii, keď k tomu potrebuješ obraz, tak o niektorých témach sa nedá hovoriť. No čo dám na tie obrázky, keď budem, ja neviem, rozoberať sexuálny život amazonských žiab. No čo tam dáš? Ešte možno tie žabky by sa tam dali dať, ale sú naozaj témy z humanitných vied a z podobných oblastí, z histórie a tak ďalej, kde to nemáš ako ilustrovať, to vieš len porozprávať. A zase len stať takto pred kamerou a rozprávať, to je asi Čiže trochu ti to skomplikovalo život, že tam máme aj ten vizuál? A, áno, ale otvorilo aj nové možnosti. Nové možnosti zase v tom, že to vieš ukázať. Vieš, mm -hmm. kým zase v tom rádiu, keď chceš popísať neviem, nejaký nový lietajúci prostriedok, tak to musíš pracne opisovať, vyzerá to takto. Tu to ukážeš, vyzerá to takto. A ktorú tému najradšej spracovala? vesmír určite. No jasné, ja som vedela. A ten je tam pomerne často. A máš obľúbenú planetu alebo niečo také, že konkrétne vesmírne? Planetu, vieš čo, skôr ja, ja keďže som vyrastal na sci-fi kde sa cestovalo veľmi ďaleko k iným hviezdám, tak ten vzdialený vesmír, ten úplne, úplne ďaleký, to, čo vidíme nad hlavami v noci, tie hviezdy, tie svety ma fascinujú, že dostať sa niekedy tam a zistiť, že ako to naozaj je, že či naozaj ten celý obrovský vesmír, ktorý je nepredstaviteľne velikánsky, je tam miliardy, je slabé slovo, obrovské množstvo hviezd, svetov, planet, čo všetkého, či naozaj je len pre nás urobený ten vesmír. A to som sa ťa chcela opýtať, že ty čo si o tom myslíš? Ja si myslím, že nie. Ja si že myslím, že to neexistuje. ja si myslím, že tam musia byť ďalší, nehovorím, že ľudia, ale ďalšie mysliace bytosti, ktoré sa možno tiež nevedia dostať ďalej ako my, tak si tam žijú na tom svojom vlastnom piesočku, tak ako my tu. A máš pocit, že tie témy sa nejak zmenili za tých plus minus 20 rokov, že niečo bolo kedysi viacej v popredí a teraz je niečo iné viacej v popredí? No určite, ako teraz je napríklad top téma umelá inteligencia, čo pred čo pred desiatimi, pred tromi rokmi sa Sme o tom ani procesu, nehovorilo si. o tom. A teraz je to top téma, ono vždy, vždy niečo nové príde. Ja si pamätám dokonca, že ešte v ešte v Trnave, v Radiu Forte som mal tiež takúto vedecko-technickú reláciu, to nebola rubrika, to bola taká relácia. A tam som rozprával, že v Japonsku vymysleli také špeciálne optické disky, na ktoré sa zmestí, e, koľko to bolo, 9,5 GB dát. A to bolo neskutočné, A tak, že také špeciálne dvojvrstvové, to boli DVDčka. Vtedy to bola novinka absolútna, dnes už DVDčka pomaly mladí ľudia ani nepoznajú, že čo to je. To vtedy... som si chcel povedať, že možno spočíva no. niekto, kto má 20 no, rokov. No, a... no ale vtedy to bola novinka, ktorá sa dostala postupne v priebehu rokov rokov na vrchol a potom zase takto odišla preč. Ach, jaj, no. <laughs> tak, Ale vidíš to, Janko, aspoň, že sa vyvíjame už či k lepšiemu, to ťažko ale... asi povedať, že? Takže spektrum sme si prebrali. Aha, mám tu, že zmena imidžu. Ty si totiž to prešiel riadnou zmenou imidžu. Pred koronou Jano bez brady, po ano. korone Jano s bradou. Čo sa stalo? Prečo si k tomuto dostal? To bolo cez COVID. My sme... Uh v rámci jedného popoludnia, keď sme sa chystali na vysielanie, tak s Luciou Barmošou sme našli takú aplikáciu v telefóne, ktorá ti dorobí bradu alebo vlasy ti zmení a tak ďalej. Tak sme sa s tým hrali a som si urobil niečo takéto, čo má teraz momentálne na tvári v tej aplikácii, že však to nevyzerá zle, tak som ukázal Luci, no, dobre, celkom fajn. A z okolností asi o dva dní na to prišiel šéf spravodajstva, neviem, či mal takú inšpiratívnu chvíľku, počkaj že čo keby si si nechal bradu urobiť, že, tako, že barberovi by si išiel a tak. Ako... Dobre, vyskúšajme. Tak som sa nechal zaraziť, aby ten barber mal nejaký základ. Urobil mi to, zapáčilo sa, a už mi to zostalo. Potom sme zase začali nosiť rúška, rúška <laughs> že nikto to nevidel. To bolo tiež také, také celkom komické, že e, vlastne ja som si tú bradu, ako si hovorila, počas covidu nechal. Týždeň som ju mal na obrazovke, že to ľudia videli a potom sme mali zase rúška. A potom, keď som prišiel treba na východ Slovenska, kde chodíme na tie veteránske akcie, tam ma nikto nepoznal. Počkaj, s, s tou bradou? Áno, s tou bradou. Ľudia boli... No, nevideli ma s tou bradou. Buď, buď bez nej, pred covidom, potom s rúškami. Lebo hovorím, s tou bradou som bol na obraze týždeň. A potom už zase prišli rúška, povinné nosenie a tak ďalej. Čiže oni, ja keď som dal dolu rúško, tak dlho trvalo ľudia, akým vôbec zistili, že kto som. Vyščal 9 z 10 opýtaných povedalo, že lepší s tou brádou. A sú aj takí, ktorí tvrdia presne Ale opak. nie, kto to hovorí? To je ten jeden opýtaný. A ty si čo myslíš? Tvoja manželka čo si o tom myslí? E, Moja manželka si o tom myslí asi tak, že zvykla si. Fakt? Takže patrila ne, k tým, nebola, že nie? nebola nejaká nadšená z toho, ale zase že, že to obereš, ako treba vyskúšať, nie, zmena je život a tak, ale nebola z toho, že je, že teraz si úplne na skôr naopak. A tak tie bosky sú potom pýchľavejšie, <laughs> to si no, zase to. povedzme. Janko, vybral by si si túto prácu opäť? Určite áno, ja, ja už som dlho premýšľal na tým... No dobre, že... keby môžeš byť astronautom. A tak áno, tak to, ale to už je úplne sci-fi, vieš, ako, že to je ako keby si som opýtal vyhrať nejaké lotéry, vieš. <laughs> dobre, tak, eš, tak, dobré, tak, tak, realisticky, takže vybral by si si opäť. Áno, áno, lebo ja už som aj dlhé, dl mnohokrát premýšľal nad tým, že ja som bol totiž zvyknutý počas tých predchádzajúcich 15 rokov, že pomerne často som striedal tie rádia, a tak som putoval z jedného do druhého a som sa teraz za tie roky často, často zamýšľal nad tým, že kam ďalej by som mohol... No, nemám kam ďalej. Ja som sa ťa tak teda chcela spýtať, že či máš nesplnený kariérny cen. Ne, ne, toto, čo robím, na to baví, naplňa a neustále prichádzajú nové a nové možnosti, ako bolo, bolo, samozrejme tie noviny sú hlavná, hlavná moja pracovná náplň, ale vždy niečo príde ako treba z to spektrum, jedno, potom prišlo druhé spektrum, potom boli nejaké série takých špeciálnych vysielaní sme robili, teraz sa mi zase naskytla možnosť robiť otázky do riskuj, čiže stále príde niečo nové. Ja teraz som si uvedomila, že ja som sa ešte chcela povenovať tomu tvojmu imidžu, kým na toto preskočím, ale nevadí, Vrátime sa chvíľu k tomu, pretože ty si kedysi nosil že, dlhé vlasy a tri náušnice zlaté. Ečkaj, tri. Ešte mám dierky v tom uchu, ale... Ešte stále by si si mohol dať, nie? Asi by sa to dalo prepichnúť, ale už, už som to veľmi dlho neskúšal. Ako vnímaš to, že v podstate v televízii musíš si naozaj nechať záležať <laughs> na imidži, aby si teda nejako vyzeral predsa len tie dlhé vlasy, ako mohli by byť. Už tá doba je taká liberálnejšia. Aha. Toto ti možno nechýba. Že... Ešte nie, ja som sa práve tých dlhých vlasov zbavil sám od seba. Ja som to bol ešte v časoch, keď som, myslím, v Trnave pôsobil v Rádiu Forte. V jedného dňa e, mi to začalo liest na nervy v zmysle, že o to sa musíš starať, o tie vlasy. To je a ja pravda. som mal, ja som mal fakt, že krásne, husté, dlhé vlasy a to to umývať a všelijaké tie kondicionéry a vodičky výživové a také. No, už ma to prestalo baviť, tak som mame povedal, mama odstrihni mi to. A, a tie náušničky, lebo ja viem, že ty máš rád, <laughs> tie ti si prostne nesirádzaš, to ano. ti nechyba. Naušnice už nie, tak som mal vtedy o 20 rokov menej, či o koľko to bolo rokov menej. To je taká možná taká súčasť toho života, že konec koncov tie náušnice som nosil od vysokej školy ešte v Žiline. To sme si na internáte navzájom zatváracím špendlíkom prepichovali uši. A čo tie vestičky? Vestičky, to je zasa, to je zasa výsledok tiež možno ha, takej vplyvu literatúry by som to nazval. Ja som vyrastal na Vernáukách. Žil Vern, čo písal, v tých časoch u nás vychádzali v podstate všetky jeho veľké knihy. A ten, ten štýl, to, čo opisuje Žil Vern, a tie ilustrácie dobové sa dnes tak pretavili do takého, do takého štýlu, ktorému sa hovorí, že steampunk. Mm -hmm. To je... E to je vlastne nielen módny, ale vlastne možno aj technický alebo umelecký smer, ktorý je inšpirovaný viktoriánskym obdobím. V Británii, keď ľudia si mysleli, že para e, spasí svet a všetci verili v nekonečný technický pokrok, v obrovské stroje sa robili z kolesa, všade bol dym a uhlie sa spalovali oku, že čisté peklo z dnešného pohľadu, ale vtedy to bolo symbol obrovského technického pokroku. No a toto, toto ma oslovilo len, že pokiaľ by som sa chcel naozaj oblekať úplne že ako v štýle steampunk, tak to je oblečenie skôr na naškarný ples. Či myslíš, že by to nebolo prijaté zo strany divákov? E, asi, asi nie, to by, bola, to by bola veľmi veľká výstrednosť. To je tak, taký maličký kompromis. To je taký tvoj poznateľný znak, ale s ktorý... či ty si to vymyslel sám? Áno, áno. Aj tie Lebo tie, košele... tie vesty sú, nehovorím, že toto, čo mám na sebe, ale vesty v podobnom štýle, ono, čím tá vesta vyzerá byť staršie, archaickejšie, tým lepšie. Samozrejme. A kostýmer, keď ti čo na toto povedala, keď si s tým prišiel? Tak nechali, dali mi voľnú ruku v tomto smere, že do, dobre, môže byť, Nie, že to je hrozné, otrasné, ale že dobre, že v spektre môže byť. Toto je úžasné, inak na, človek tu dostane naozaj takéže otvorené možnosti. Vnímaš to tu už inak ako taký, že druhý domov? druhý domov, veď som tu viac ako doma. Takže, aj keď chýba mi tu postel, to je pravda, že ale možno na druhej strane je to dobré, že tu tá postel nie je, lebo by som na nej ležal. A keď sme sa bavili o tom mladom Janovi, ktorý nosil tri náušničky, ty by si čo odkázal 20-ročnému Janovi? No, to, si mi dal akože veľmi ťažkú otázku. To sú také tie na zamyslenie sa, ale, tak pokojne sa zamyslíš, ak my to nastrihneme, keď sa budeš dlho rozmýšľať. Vieš, čo, možno, že nič z toho, lebo to, kde som teraz, je výsledkom aj toho, čo som robil, keď som mal 20 rokov. Čiže ja by som asi na tom nemenil nič, čo bolo predtým, lebo to ma doviedlo až sem a ja môžem povedať, že som plus minus spokojný. Čiže v môžeme odkázať, že Jano, dobre, na to ideš a Jano, dobre, bude, len vydrž. Lebo to bolo, vieš, v tých časoch, keď som mal tých 20, alebo teda, keď som skončil tú vysokú a, aj odišiel som z tej druhej, neboli to ľahké časy, ako v to, boli, to, boli, to bol začiatok 90. rokov, prvá polovica, keď mnohí sa pustili do podnikania a nie sú bohatí závodov a tak ja nie som. Ja som sa venoval akože umeniu, akože my umelci že pfú, my sa budeme, nemali sme čo jesť a tak, často, často sa stávalo aj takéto veci. Ale zase som bol spokojný, aj som. A na čo si najviac hrdý? <laughs> na čo som najviac hrdý? <laughs> Toto mi dávaš ťažké otázky na čo som najviac hrdý. Hm. To ešte možno len príde. Že možno, možno raz príde, príde, niečo, keď si bude môcť povedať, že naozaj, že na toto som hrdý. Ja nemám pocit hrdosti, vieš, to je také, že sa človek naparuje, že fú, ja som niečo dokázal. Ja nemám pocit, že by som dokázal niečo mimoriadne. Ja som spokojný, to mi stačí. Na to môžeš byť hrdý. No, no tak vidíš, tak v, dnešnej, na toto. v dnešnej dobe dosiahnuť level spokojnosti, ale taký ten naozaj úprimný, mm -hmm. že v zásade ti nič nechýba, alebo neviem, chýba ti niečo? Máš pocit, že ti niečo chýba, že mm, ešte B toto... A... Budem sa opakovať, spánok. si <laughs> <laughs> Ale nie, je možno, to... nie, možnosti, samozrejme, možnosti stále sú, ale žiť s pocitom, že ti niečo chýba, čo ja viem, skôr žiť s pocitom, že možno by som ešte niečo chcel dosiahnuť, ale ešte neviem, čo by to mohlo byť. Možno niečo príde. A kde no. sa vidíš napríklad na dôchodku? Aké máš plány? Už si na tým niekedy rozmýšľal? No, mám doma asi 100 neprečítaných kníh, takých 200 neprečítaných časopisov, ktorých postupne pribúda, tak opa rastie. 1500 filmov nevidených, milión seriálov. Čiže ako, viem si predstaviť, aj keby som teraz okamžite prestal robiť, že do smrti mám čo robiť. A ty si seba aj vieš predstaviť na dôchodku, lebo ty si totálne akčný typ, ty nie si podľa mňa doma set, aj keď na akcie veľmi nechodíš, mám pocit. Na aké? Tak, také, že spoločenské. No, veteránske zrazy sú veteránske, áno, ale také, vieš, také tie myslím, také tie mediálne a tak. čo tam budeme robiť? Ty si skôr jednoducho byť v tej vieš, čo, presne, skupine presne, presne ľudí. ako som na začiatku hovoril, že byť treba spolu s tými našimi susedmi na ulici, žurka perfektné. To, to, je, to je také, je to také... No, ako by som to povedal, úprimnejšie, otvorenejšie. Vieš? na tej, keď ideš na nejakú mediálnu akciu, tak sa musíš tváriť, akože dávať si pozor na to, čo robíš, na to, čo hovoríš, lebo nikdy nevieš, kto ťa odfotí a čo z toho bude a tak ďalej. Tuto nemusím riešiť nič. Ja som sa nejak pozerala na nejakých tvojich možno potenciálnych hejterov a tak a musím povedať, že veľmi málo sa v komentároch vyskytujú nejaké hejty na teba. Celkovo mám pocit, že na vašu dvojicu, ľudskú Barmušovu a teba, že ste veľmi oblúbená dvojica, napriek tomu ty si možno zaznamenal nejaké hej, Áno, sa, Ako sa s tým vysporiada? Vaš... Už ignorujem to. Toto, toto mi už staršie kolegyne v rádiu Twiz už hovorili, že pozri sa, to nebolo ešte čas internetu, to tam ľudia písali korespondenčné listky a písali listy, že ten, kto je spokojný, ti nenapíše. S tým sa tu Zvyčajne v podstate vždy ti napíše len ten, koho, komu nie si sympatický, koho nahneváš, koho rozčuliš a tak ďalej. A je mi jasné, že nemôžu ma všetci milovať alebo nemôžem všetkým nevadiť, tak to je možno lepší výraz. Vždy sa nájde niekto, komu budem ležať v žalúdku. Ale pozor, ty si zabudol vymenovať ešte jednu skupinu, čo sa vždy ozve. To sú faninky. Ty ti píšu? <laughs> Občas áno, napíšu. Teraz sú tie možnosti o mnoho, o mnoho širšie, ako boli kedysi. Tak cez sociálne siete, tak ako píšu ľudia. Aj odpíšeš? O, áno, ak je to niečo normálne. Nemám napríklad rád také správy, že príde mi správa, že ako sa máš. Čo na to odpíšeš? Ja sa musím priznať, že absolútne neznášam správu. Môžem sa niečo opýtať? Áno, alebo... alebo Pretože keď sa chce to... niekto niečo opýtať, tak sa to <laughs> rada napíše. Ak je to niečo takéto normálne, tak normálne odpíše. Či nemáš rád tento typ komunikácie, uh -huh. keď to je také neučité. A čo ťa vie možno tak, že najviac naštvať v práci, v živote? V práci, v živote? Hm. Tak ja sa viem <laughs> naštvať na veľa vecí. Mám taký pocit, že v dnešnej dobe tých vecí je čoraz viac a viac. A... Tak by som to povedal, že keď klamár vykrikuje, že všetci klamu. To s tým sa stretávame občas. No, s tý, tým sa stretávame všade. Asi, asi tak. Tak ty veľa sa venuješ aj v zahlasovaniu spravodajských tém. No, a s tým sa stretávam často, že príde možno aj v dobrom ten človek, že ho, ho, vy tam klamete. Povedzte mi, v čom klameme. Kde? A konec. Nevedia. To je, vieš, to, to je vytváranie, a to už sa dostávame niekde úplne do, do iných oblastí samozrejme, ale aj toto musíme znášať, že tá stokrát opakovaná lož sa stáva pravdou a bohužiaľ mnohí ľudia sú presvedčení, že to tak je. Veľa to vidieť aj na sociálnych sieťach, no. a obzvlášť po tom covidovom období je to asi veľmi náročné. Áno aj pre nás novinárov. Ty ako vnímaš sociálne siete aktuálne? Využívaš ich? Sú pre teba prospešné? Zaujíma to aj z toho pohľadu, že ako ich využívaš a celkovo ako ich vnímaš? Využívam ich na komunikáciu, keď potrebujem niekoho osloviť alebo teda komunikovať s, de s deťmi alebo aj s manželkou alebo so známymi. A tak to je super, tieto uh, instant messaging sa tomu kedysi hovorilo, okamžitej správy. Ale inak si trufnem uh, povedať a ukázať prstom, že uh, za to, v akom štádiu sa svet nachádza dnes, môžu sociálne siete. A o tom som presvedčený. Či v tomto ich skôr bojkotuješ? Bojko no vieš čo to, je. nemôže, nemám, nemám, možnosť to nejako ovplyvniť asi tak. Len ich možno ignorovať, aby ty si mal kľud a pokoj. <laughs> Áno, ako nehovorím, že ich nepoužívam. Používam aj Instagram, aj Facebook, aj Twitter mám, čiže mám prehľad o tom, čo sa tam deje. Ale že by som ich nejak aktívne využíval, to, to veľmi nie. Ako inak napríklad ty sleduješ na Instagrame? Na Instagrame? manželku, jedného syna, dceru, druhého syna. <láhoe> takýchto, takýchto bežných, aj teba tuším. Ty ma fakt no. sleduješ? No, no, on, ja ťa sledujem, to je jasné, <láže> ale keď aj ja, ty ma sleduješ, tak to sa ja veľmi teším z toho, Dobre, mám pripravené aj také niečo, že 10 vecí, ktoré o tebe ľudia najčastejšie na Google vyhľadávajú. No. A zaujímalo by ma, že či budeš vedieť, že čo vyhľadávajú. Začníme od 10. miesta. Čo si myslíš, čo je na 10. mieste? Pš, možno tie dlhé vlasy? Je tam iba, že Jan Mečiar. Takže Jej. pod to spadá všetko. No tak nie je práve, že, že dajú si, že Jan Mečiar a že zistiu, že kto si, čo si a mm -hmm. chcú vedieť všetko. Ideme na devinu to už je konkrétnejšie. Čo ľudí no. najviac zaujíma? Pff, čo najviac môže zaujímať? No, no, netuším, tie autá? Vek. Vek? Chcú vedieť, koľko máš. <laughs> Neviem, či to tu odznelo. Teda máš 53, odzneli... Počkaj, bude mať 53, ako nerob, zase staršieho zo mňa. O dva mesiace. <laughs> tak, je to o chvíľu, takže vek ich zaujíma, ale vyzeráš teda výborne. V 8 miesto. No, no, netuším. Choroba. Choroba? Normálne, že Jan Mečiar a tam bolo, že 8. Bol miesto, že choroba. Ty si bol nejak chorý? Neviem o tom, že by som bol nejak zásadne chorý. Nepamätám ja som si. aj hľadala, že či nebol nejaký bulvárny článok, ale nič som nenašla. Mm. Ja neviem, že či Možno si bol zachrypnutý, mi ešte napadlo, a že možno, možno, se, možno keď som kašľal vo vysielaní, že som sa tam dusila a tak, akože, ale to už bolo to už veľa rokov dozadu. Z desiatich vecí je to na 8. takže ja. celkom zaujímavé. Sedmička, no. Prvá manželka. Uh -huh. A k tomu by sme si možno, že mohli niečo povedať, pretože ja som to tak v podstate nenápadne naznačila, že ty si druhýkrát ženatý. Uh, s tým, že s prvou manželkou máš tri uh -huh. deti. Ako vnímaš možno rozvod uh, s, už s odstupom času, pretože s touto manželkou, s ktorou máte naozaj nádherný vzťah, ste už 18 rokov, nemýlim sa? Ja to mám na obručke napísané z druhej strany. 17, 17. 17. Myslím, že 17 rokov to bude v októbri. Ja som si našla niekde, že, že plus-minus 18 rokov a s tým, že tá druhá manželka je od teba o 5, 5 rokov, rokov staršia. staršia. Mm -hmm. Vy ste už teraz s touto hlavou ako 53 roční celé toto zhodnotiť. Niektorí si možno teraz prechádzajú rozvodom. Možno, možno, čo by si tomu Janovi odpísal, vieš, keď sa teda odpísal, odkázal. Keď ja zase zostane možno pri tom, že, že e, asi by som nič nemenil, ako je to veľmi nepríjemné prechádzať si rozvodom a podobnými vecami, to určite nerobí dobre ani jednej, ani druhej strane. My sme to mali ešte celkom... Rozumný rozvod, akože neboli to žiadne nejaké ukrutné scény ani nič podobné. Normálne sme sa plus minus dohodli a rozviedli, že v tomto to bolo v poriadku. A no, ja aj deťom hovorím, že no, tak keby som nemal to prvé manželstvo, tak nie ste vy, oni, akože títo konkrétni traja. Takže veď, Možno by boli iní samozrejme, ale tá, tak to malo byť. A myslím si, že máme s tými deťmi úžasný vzťah, však oni sú u nás ako doma, takže to je úplne že perfektné. Tak ono, s druhom manželkou si aktuálne 18 rokov, tak jednoducho asi ťa niečo k nej nasmerovalo. Kde ste sa spoznali? Toto je dobrá otázka. My sme sa možno po ona robila svojho času v jednej agentúre eventovej a my sme sa už párkrát stretli na všelijakých takých akciách, kde som bol aj ja, že tam som niečo moderoval, prípadne som bol účastník a tak sme sa akože zatiaľ obchádzali, sme sa len tak akože stretávali a míňali až potom, keď som odišiel do Bratislavy, keď už to manželstvo sa v podstate rozsypalo, ešte sme neboli úplne rozvedení samozrejme, ale už toto bolo rozchode, tak tam sme sa zase znovu stretli a postupne to tak nejak vykryštalizovalo, že to vykryštalizovalo. Je to žena tvojho života? <laughs> no, to, musím povedať, že áno. <laughs> samozrejme nemusíš, je, je, samozrejme, ale, ale, ale jasné je. Aj som vás videla spolu a ja túto emociu z vás mám. Ja. Čiže dobrých 18 rokov. Áno, áno, ja tvorím všetko tak, ako má byť. Poďme teraz na ďalší bod, ktorý ľudia vyhľadávali. Ideme na šieste miesto. Jano Mečera, Wikipedia. Ty si nek na Wikipedii spedel? Áno. Áno. Nie, to, nie, to, seba, tak, čo, na čo budem hľadať seba na Wikipedii? Tak Wikipedia? niektorí sa tam naťukajú, ja sami, nie, tak som sa či nie. sa tam neťukol. Wikipédiu používam veľmi výdatne, podľa mňa je to veľmi uh, uh, užitočný projekt, že pre človeka, pre celé ľudstvo. Je to úžasná vec, ktorá neuveriteľným spôsobom zjednodušila získavanie informácií akýchkoľvek. A ty s tvojimi vedomostiami už tam niečo doťukol? Nie, na to nie je a čas. A to prečo? Na to nie je čas a tam, ono to zase nie je úplne jednoduché tam niečo len tak naťukať. Tam sú nejaké pravidlá, ako sa to má písať, ako to má vyzerať. Ako to, to je dosť vážna práca a na to nie je čas. Chápem, ideme na pečku. Jana Mečiarová. <laughs> Počkaj, nie je Jana, ona je Janka. Ja som našla, že Jana Mečerová, no? tak ľudia googlili. Áno, ona, áno Janka. ona je Janka, ona má normálne v občianskom a v národnom liste má napísané Janka. A je citlivá, keď jej povieš, že Jana? Nie, vôbec. No, vôbec, nie vôbec to nerieši, samozrejme. Ale to je také zaujímavé, že v tých časoch sa dalo zapísať meno Janka do oficiálnych dokumentov. A vieš čo, tak keď sme sa zase k nej dostali, tak nám povedz o nej, že aká je. Aká <laughs> je? To je, no, ťažko povedať, no, ako sme spolu 17 rokov, takže vieš, už je to také štandardné manželstvo. To, neznamená, to znamená, že tu, tu, teraz už si nevymieňame zaláskované pohľady každé ráno a tak niekedy sa pohádame, niekedy sa spolu nebavíme, ale spolu funguje. Mám pocit, že sa, doplňame. Ona je skôr taký praktickejší typ, na ňu háden také praktické veci, ktoré treba e, urobiť a vybaviť. Konec koncov ona robila stavebný dozor, keď nám stavali dom, lebo to ja by som to nevedel robiť. Ty ten umelec. Áno, ja, ja som ten umelec, ktorý sa stará o také tie transcendentálne otázky. Ale ja o tebe viem, pretože to vidím a teda niekedy cítim, keďže ty pri, počas prípravy na noviny zvykne že je dávať, čo je pochopiteľné, lebo je to teda vo večerných hodinách. A to máželka tiež vždy chystá, že? Áno, máželka sa o mňa takto pekne stará, lebo predsa len tá, tá, domáca strava je... A ona vie výborne variť v tomto smere, takže to, to bolo škoda nevyužiť to. Či Janka Mečiar, ak by ste chceli vedieť, ako Janko vyzerá pred novinami, ako sa chystá, tak ešte predtým, ako je pekne oblečený, naličený tak to Ideme <ièrement> <hlavy. ussia> <sighs> na štvorku. Tam je, že Jano Mečiar a televízia Joj, to je asi pochopiteľné. Opäť na treťom mieste zaujímalo ľudí, že Jano Mečiar a manželka. Na druhom mieste je Jano Mečiar a životopis. No. A na prvom Jano Mečiar a deti. A vieš, čo je fascinujúce na celom tomto zozname? No. Že tam nemáš absolútne nič kontroverzné, nie je tam nič iritujúce, nie je tam nič, nič burlivé z tvojej minulosti. Ono fakt, keď aj človek hľadá, tak nenájde. Myslím, že aj na toto asi môžeš byť hrdý, Janko. Vieš <shraný> no, ako sa to vezme, hrdý? Um, často mnoho hovorím, že uh, ako, ja som o svojej podstate nudný človek, Vieš, že ak niekto chce žiť burlivý život a užívať si, to ja na to nie som. Ja nie som na takéto veci. Ja si ten život viem užívať iným spôsobom, bez toho, aby to muselo byť burlivé. A to keby ťa stretli v civile, tak ty častokrát nosíš také rokerské oblečenie, veď ty vyzeráš ako burlivák. Ešte aj také prstenie máš <sík> s lepchami. Čiže ty úplne vyzeráš ako, že chalan, čo sa pustí do problémov a vôbec. Vôbec, presne Za to je, klame. No, presne tak. Úplne, že posledná rubrika, ktorú som si vymyslela, no, daj. je, že musíš rýchlo odpovedať. To znamená, no. že dám ti na výber buď alebo a ty musíš no. povedať teda to buď alebo. Hej, ideme na to. No poď. Spektrum alebo noviny? <laughs> Spektrum. Historické auto alebo športové auto? Historické. Blondina alebo bruneta? <laughs> tak ale toto je... No, <laughs> Dobre, bruneta. <laughs> Máš veľké <ľukaj> bruneta podotýka. <laughs> Sýr alebo meso? Uh, Syr. Sýr. Áno? Áno. a ja som myslel, že meskom. ty si meso žrút. E, tak ako ja je meso, samozrejme, ale niekedy je toho mesa veľa, tak občas aj ten sír poteší. Ja by som si tiež dala sír, Víno, pivo? Víno. Ľudská Barmošová alebo Anetka Parišková? <laughs> Ľudská Barmošová. Ale samozrejme, to nie je nič osobné, ale <laughs> dlhšie spolu moderujú. More alebo hory? More. Si taký ten vylihovač alebo výskumník? A závisí to od toho, že um, kam ideš a čo ideš. Ja som um, veľa rokov chodil, takže sme chodili jachtovať, sme plávali po mori, to boli úplne super dovolenky, lebo každý deň si niekde inde, neustále si v pohybe, to je paráda. Ale občas dobre padne naozaj je to, že ležíš, okúpeš sa, ležíš, okúpeš sa. Takto, Turecko all inclusive, 7 dní. To som kvôr. absolvoval. A mne sa to páčilo. Prečítal som 1800 strán, som mal dve knihy zo sebou, také, také hrubé bychly. Prečítal som ich za ten týždeň a bol som spokojný. Čiže raz za čas nepohrdíš. Beh alebo bicyklovanie? Beh. Mačka alebo pes? Pes. Ty máš psíka, že? Dvoch. A ako sa volajú? Sara a Jenny. Čo je to za rasu? <laughs> Toto by sme aj my radi vedeli. To sú to sú psíce z útulku, ktoré sme si zobrali v januári z Košického útulku. A jedno, jedno, nám dali s tým, že toto asi bude niečo s čivavou. A teraz je to tak, taký polmetrový pes, krásny pes, krásne vytvarovaný, dlhé nohy, akože veľmi pekná, ale s nemá vôbec nič. A tá druhá je e, plod vášnevej noci jazvečíka s niečím. Ťažko povedať. Vyzerá ako jazvečík, ale má zase aj na jazvečíka má dlhé nohy. Počkaj, vy ste si oba zobrali v januári teraz? Áno. Takže to je také čerstvé. To sú nové psy, lebo my sme mali predtým dlhé roky, že mali dvoch džekov, raslov, matku a dceru. Cera pred dvomi rokmi zomrela, mala zlé srdce, takže zlyhalo srdce a zomrela, ale mala krásny život, to bol taký náš invalid, na jedno oko nevidela, hluchá bola, ale bola absolútne spokojná, to bol taký, taký vymyselník. A tá je mater pred Vianocami zomrela po 16, vyše 16 rokov mala. Už na starovú, dodýchala. A to je zase úctihodný. Je, je, ona pekne v pokoji zomrela. No, tak, zrazu bol ten dom prázdny, tak sme si rovno dvoch ďalších zobrali. A to sú tiež také relatívne malé psy. A to som vôbec nevidel, to mi musíš potom no. ukázať ešte fotky. Vidíš, škoda, že nemáme, to by sme vám ukázali, <laughs> nevadí, ukážeme neskôr. A už len posledná vec. Moderovanie alebo lietanie vo vesmíre? Lietanie vo vesmíre. Ja som si aj myslel. No, ja by som išiel hneď. Janko, ty si neskúšal? Elon Musk mal, myslím, že túto ponuku nie? Že si sa mohol prihlásiť? Nie, nie priamo Elon Musk, jeden japonský miliardár, presne neviem to meno, áno, bolo to. A neprihlásil si sa? Neprihlásil, lebo on hľadal najmä takých... E, umelcov, takých tvorivých ľudí, ktorí, no. ktorí, ale tak, ak, aký som ja umelec, prosím ťa. Som len... Tvorivý, ešte sa o to aj zaujímaš, ty si to fakt ani neskúsil? Nie, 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 Veď stačilo tam poslať iba... Poslaďba... Áno, lenže tých ľudí sa tuším milión prihlásil, lebo také nejaké šialené číslo. Ale ty poznáš, že kto neskúsi, nezažije? <laughs> Skúsil si casting v Jojke? Aha, pozri. Áno, áno ale to si myslím, že toto bolo mierené trošku úplne iný smer. Ja som naozaj, že nemal čo ponúknuť. Vieš Janko, ja dúfam, že ti nikto ten do vesmíru neponúkne, pretože my ťa tu máme radi v tejto našej Ale ja by som otec. sa vrátil, ja by som tam nezastal. A to by boli potom podcasty to a to by boli potom no, rozhovory. No, no. No dobre, tak uvidíme. No tak dobre, tak v podstate je tam hodená rukavica, že Jano Mečer je ochotný odísť, ak dostane dobrú ponuku do vesmíru. <laughs> Janičko, ďakujem ti veľmi pekne, že si bol súčasťou podcastu 24 v takej tej našej sekcii newsroomáckej, že si nám trochu odhalil aj z toho tvojho súkromia. Veľmi sa tešíme naozaj, že si súčasťou televízie a ja sa veľmi teším, že si prijal toto pozvanie. A ja ďakujem veľmi pekne.